Takže čaute, to som opäť ja, Palin. No a v tomto videu si vlastne ukážeme to sľubované, ako vlastne získať premium Minecraft účet bez nejakého platenia. Takže najprv vlastne iba poviem dve cesty. Vlastne prvá je, že si nájdete na internete nejaké mená a heslá premium účtov. Som teraz presne ako Xplanix, ktorý není prémiový. Takto som ešte nájsť nejaké mená, ktoré sú prémiové, k nim zvyknú byť hesla. Skrátka si to napíšte, odporúčam si to napísať v angličtine. No a vlastne keď si to už takto pekne dáte a podarí sa vám prihlásiť, to už nič nemusíte riešiť. Druhá cesta je povedať si na YouTube a stiahnuť nejaký gift code generator. Táto metóda sa mi neosvedčila, preto som vyskúšal niečo, čo mne osobne nefungovalo, ale hráči tvrdia, že im to funguje. Takže takto som stiahol cez Minecraft.net. Prídeme na Minecraft.net, toto je tá home obrazovka, prihlásite sa, ak ešte nemáte prihlasovacie meno, tak sa registrujete, si dáte buy now, dáte si buy Minecraft for this account, tuto si nastavíte, skade ste, čiže do Slovenska, dáte si Mastercard, to je dôležité, a prečítal sa podmienky. Dáme proces to check out a vlastne tuto sa nám zobrazí nejaká takáto ponuka, ktorú však nemusíme vyplňať a vlastne celý tento proces na platenie skrátime tým, že namiesto www.minecraft.net lomitko store, lomitko purchase, tedy purchase, purchase, nahradíme slovíčkom cez a dáme enter. Takto sa vypíše, že purchase complete, čiže zakúpenie kompletné. Thank you for purchasing Minecraft, ďakujem za zakúpenie Minecraftu, your status show update within the hour, že by moje prihlásacie údaje mali byť obnovené do hodiny. Možno sa ani táto metóda neobnovila. Neobnovilo sa mi to, táto metóda sa mi neosvedčila a preto som našiel jednu stránku, ktorá sa volá Mineshafters app spot, to bude v popise videa. Aj vlastne všetky odkedy budú v popise videa, čo máte zadať. Tuto sa musíte nejako lognúť. To je na Google account, ja si dám ako Gangster z centrumu. Vlastne tuto vám potom vypíš takéto. No ja som už tu prihlásený, lebo už som tu bol, mne sa toto vlastne osvedčilo. Tuto si dáte, ak tu máte svoj Google, tak si sem dáte change, napíšete si meno a heslo z Minecraft.net, dajte si iba connect a hide, tak a máte to takto vlastne uložené. Semka si dáte skin, ja tu už mám takého avatara, ktorý vám potom aj ukážem, že to funguje. S týmto nič nerobíte a vlastne stiahnete si skin, najlepšie z Planet Minecraft, stránku je tiež v popise videa. Tuto si môžete vlastne hocičo sťahovať, ale teraz budete potrebovať skins. Tu majú všelijaké mapy, texture packy, skiny, servery, blogy, módy. Tu majú aj výpis všetkých blokov. Takže dajte si skins. Tu si niečo stiahnete. Ale som si trošku povedal, že či to je complete. Nie, že by to hralo nejakú rolu, ale predsa. No dajte sa vlastne iba Greek Boy napríklad, ak ste si toto vybrali. Ja si ho síce nejdem ukladať, ale iba vám to ukážem. Takže vlastne, ak chcete vidieť, ako bude takýto skin reagovať počas hry, tak tuto dole sa vám zobrazia takéto ikonky. Napríklad tuto dáme, že ako bude narábať s lukom, tuto
vlastne ako keby si nabíjal. A nedáte si change my skin, ale download skin. Downloadnete si ho, uložte si ho takde a potom vlastne takto pekne prídete, dáte si ingur.com, to si dáte computer, mohla sa vám zobraziť tu taká blbosť, ja mám plnú pamäť, tak mi to ide spomaly. No a vlastne tuto si iba vyberiete ten skin, kde ste si uložili. Vlastne on vám ako keby robí takú, ako tento charakter, sem dám to spíš pod ruku, tak ono vlastne sa vám to tu uloží, tuto dáte start upload, on sa vám to uploadne a ten charakter by sa mal zobraziť tu jeho stránka. Vlastne tu si odkopírujete, mne to teraz nevyšlo, ale tak nevadí, vám to ešte ide. Stránku dáte sem, dáte set, on sa vám tu zobrazí a toto je vlastne skoro všetko. Ešte musíte dať download, tuto si stiahnuť toto Jarfix a Mineshafter proxy for players. No vlastne je dôležité, aby ste tu mali svoje prihlasovacie údaje, lebo to budete potrebovať, pretože vlastne mám tuto uložený Minecraft, Mineshafter proxy. Vlastne ten Jarfix si stiahnete iba na to, aby ste tam potvrdili, že môžete s tým narábať alebo niečo také, proste to tam dáte OK a to je tým vyriešené. No a vlastne tuto si vyložíte to Mineshafter, najprv musíte spustiť Jarfix, dáte to OK, potom Mineshafter proxy. On sa mi to spustí, on to chvíľu bude trvať. Vlastne cez to Mineshafter proxy vám zapne ten oficiálny Minecraft.net, ten originál Minecraftu, do ktorého musíte svoje prihlasovacie meno, čo ste dali na to Mineshafter. To už mohol nabehnúť. Vlastne to už bude pomaly všetko, ale vám ukážem, že to jednoducho funguje cez toto. Tak dúfam, že dáte nejaké lajky, prípadne odbery. Bude to na viacerých kanáloch, bude to na mojom XXX Dramatic66 a taktiež to bude aj na agentovom, to je Martin futbalista, takže aj na jeho to dáme, aby ste si vlastne vedeli pozrieť na viacerých. Neviem, to nechce ísť, ale ono to funguje. Aha, dobré, spustilo 4-krát, ako tak na to kúkam, a posledné. Takže semka si už máte dáte iba to, som tam prihlásený ako Palin, 3, 4, 5, 5. Semka si dáte svoje heslo z Minecraft.net, môžete si dať remember, password, login, ono sa vám takto pekne updatene, všetko sa vám naštartuje, Mojang vám tu zobrazí a vlastne môžete hrať. Takže môžete nejaké serveríky, Doom, singleplayery. Takže ja vám ďakujem za sledovanie. No dúfam, že mi dáte nejaké lajky aj odbery. No a teším sa na ďalšiu spoluprácu, ktorá budete chcieť, tak bude Let's Play zo Survival Island 2. Takže dovidenia, teším sa na vás.